treba chodiť do prírody, už si všímať aj cez, dajme tomu, cez leto, kedy je lepšie ísť do tej prírody, na mať takú rezervu. No. A keď by bol suchý na koreni, to dáš na nejaký mesiac, dva, si dáš desi do tepla, aby sa tak trošku stabilizoval a môže sa opracovať. No. Dobre. Keď odpilíte, tak koľko musí spnúť? Alebo... Aj rok a pol, aj dva. Takéto. Ale už teraz december, január, február sa môže rezať. A vypadá to pekne. Koľko metrov z toho môže vysť? 3 metre potiaľ to, keď bolo treba, ale to už podľa toho doľaďovania do tých stupníc, tak už vieme, že netreba zbytečne dlhé robiť. Tak toto je surový, urezaný konár na pastierský rožek. No a ten konár si môžem teraz upraviť povrchovo. Na to použijem takýto hoblíček a rôzne hrbole. Do pekného tvaru sa to dá upraviť. Tým, že tá pastierská tradícia na Slovensku je veľmi dlhodobá, tak boli isté druhy nástrojov, ktoré slúžili k komunikácii. Lebo samozrejme na tých vonku, na tých veľkých lúkach, pokiaľ boli viaceré tie salaše, tak samozrejme to dorozumievanie hralo dôležitú úlohu, ale bolo aj dorozumievanie, aby, ja neviem, keď bača zavolal, aby prišli s ovcami a tí boli vonku na lúkach niekde, no tak samozrejme tá buď roh, alebo tie trúby hrali dôležitú úlohu. Mám nástroj vydlabaný, alebo dve polovice vydlabané už nahotovo. Potom tieto dve polovice vzájomne spojím, zlepím ich. Vlastne to, na tejto styčnej ploche, na tejto stene si to ponatieram lepidlom. Na nej sa lepidlo spojím, stiahne to do takýchto obručí. Ako vidíme, tu sú použité SK pásky, rôzne obruče stiahovacie. Nechám to vytvrdnúť lepidlo zhruba 24 hodín. Tieto obruče z nástroja stiahnem. Teraz vám ukážem ukážku na inom, toto je trombita. Po zlepení, to znamená takýmto spôsobom to vyzerá po zlepení. Áno. Takže je to takto spojené, zlepené. A tento nástroj, keď už je vlastne prichystaný k otáčaniu do kvôry. Toto vnútro potom ešte vylejeme lakom a je lepšie, keď to je hladké. Lebo ten tón, čím kvalitnejšie to obrobené, tak tí tóny ľahšie idú na tom. A napustí sa to aj znútra, aj nalakuje teraz, aby to drevo vydržalo. Aby to bolo ten nástroj, aby vydržal na dlhšiu dobu. Nie ako kedysi, že to zhnilo a potom si museli vyrobiť ďalší. Dá sa to zatrubiť na to aj bez toho nátrubku. Už je to hrateľné, ale s tým nátrubkom z tej vzdialenosti nátrubka a nakoniec je to naladené na určitú tóninu. Názov fujara sa objavuje v 17. storočí. Teda už medzi pesničkami, ktoré boli zapísané pomerne skoro. Takže, ale to prenesenie, zrejme to súvisí s tým, že si dali, že to je trúba, ale to je trocha ušľachtilejšie, keď dajú ten názov fujara trombita, že? No a samozrejme to evokuje tú dĺžku. Keď ten pastier, to je aj s fujarou, keď sám bol vonku na tých lúkach s tými zvieratmi, tak samozrejme on potreboval tiež
nejaký ušlachtilec si ten čas nejako využiť. A samozrejme vtedy aj robili trocha tie nástroje, ale skúšali. A samozrejme najmä o tej fujary, ale aj o tých trúb. Tie zvieratá veľmi citlivo reagujú na tie zvuky, na tie nástroje. Tak to bolo aj súčasť trocha ovládania toho stáda, nielen teda to, pre tú komunikáciu medzi samotnými tými pastiermi. Dokáže asi zhruba, pretože sme si zahrali rozsah od tých najnižších tónov až po tie najvyššie. Snad keby som sa veľmi snažil, tak by som tam dal ešte o to nižšie a o 1, o 2 tóny vyššie, ale už je to v takých stavoch, že nie je to udržateľné na nejaký čistý tón. Rád by som zdôraznil, že trombita je signálny nástroj, že tak bola používaná. Rešpektujem aj názor svojho otca, ktorý vždy to tak prezentoval, že netreba na tom sa snažiť hrať nejaké melodiky, ktoré by boli nejaké konkrétne, hej. Čiže len nejakú takú neurčitú, kvôli atmosfére nejakú melodiku, áno, ale nič konkrétneho, že by sme si hrali nejakú konkrétnu ľudovú melódiu. Mal je taký signál jeden dole do dolom, že už idú, to znamená, tie zbojníci idú. A aj to zaspievali a aj to vedeli veľmi dobre zahrať. Takže malo to zrejme ten signál troch, a okrem toho tým volali niekedy, keď bolo podojenie a mali prísť ženie pre mlieko hore, no tak to bol signál, aby tie ženy, že je podojenie, aby prišli hore teda na tie lúky a išli pre to mlieko. Takže hudobná tá diferenciácia tá bola v tej rytmickej stránke a povedzme u toho, vlastne čo som spomenul tých zbojníkov, to znamená, to bola aj rytmizovaná tá pesnička od tých zbojníkov. Takže to oni porozumeli tej pesničke, vlastne v tej pesničke, ktorú on zahral na tej trúbe, že, tak to rozumeli tomu, že teraz čo sa deje. Tak, a dávať pozor. Takto, a idem kolom dokola, nariezam. Áno, a pomaly, a ešte nožíkom od... Takto, aby som si držal ten závit. Presne. Takto. To je náročné tiež. Takto, kolom dokola. Ja keď hľadám vhodnú kvoru na toto otáčanie týchto nástrojov, tak ja idem do lesa, najlepšie na jar, keď sú stromy naliaté vodou. A v nejakých potokoch alebo v nejakých takých častiach, kde sú blízko potokov, kde sú vlastne tie stromy naliaté viac vodou a kde majú možnosť ťahať tej vody viac. Dala by sa ešte aj v nejakej vlažnej vode trošku namočiť, vytiahnuť a je elastickejšia. No a potom tu natrieť lepidlom, gumičku dať, ako Mirko vraví. Ideš. Pomaly môžeme ísť takto. A zas máš, nie, a môže byť aj rukavice, keby tak. A ideš týmto smerom trošku tak ako priťahovať. V tých oblastiach Slovenska, najmä na severnom Slovensku, na Liptove, na Kysuciach, na Orave, pokiaľ tieto nástroje, pokiaľ tá viaclasá spevná tradícia bola tam, tak samozrejme to pokúšali sa aj preniesť na tie nástroje, fujeru, trombita, ale podobný štýl, alebo podobný spôsob je aj v Alpách, najmä v južnom Nemecku, v Bavorsku a pokiaľ ide o podobné nástroje u Švajčiarov, kde samozrejme tie švajčiarske rohy alebo trúby sú veľmi známe. Tovarišio! Hore, hore!
Kravy pri Valove bučia. No, toto máme najstaršiu. Tá bola 50., 60., 70. roky v hudobnej výchove. V knižke aj s pánom Štefanom Mičkalíkov odfotená pri ovcách, ako na nej hrá. Máme mladých halanov, tí už pomáli sa zaučajú do toho, do nejakého toho trúbenia, už skúšajú. A popri tom s nami, keď chodíme niekam, tak plieskajú bičmi a tak už sa trošku zasvedcujú do toho folklóru. Dušan. Tak viac a úplne tejto trombite som prepadol okolo roku 2000 vo folklórnej skupine Javorník, kde sme fungovali trombitáši, ešte vtedy Peter Chovanec, ja, môj brat Ján, Pavol Novosád, ktorý je môjim švagrom. Pavol Novosád aj vyrába trombity, aj Jano Štefánik, brácho, vyrába trombity, takisto aj Miroslav, s ktorými sme vlastne účinkovali ako instrumentalisti folklornej skupiny Javorník do roku nejakého 2007. Každá je od iného výrobcu a každá je aj ináč robená, vyrábaná a každá je aj ináč ladená. Toto je napríklad najstaršia trombita, ktorú mám zapožičanú z folklorného súboru Váh, pre ktorý Jaro Vrábel spravil pár trombit. Toto je od môjho brata trombita, Jana Štefánika. Že aby to spevnil, aby to bolo pevnejšie, tak to omotával konopným špagátom. Konopným špagátom potom to namoril, viackrát to vybrúsil, aby to bolo, aby sa to podobalo tej kôre. A keď sa na to pozriete, fakt to vyzerá ako kôra čerešňová. Akurát, že je to imitácia. No a spevňoval, toto nám koľko razy aj prasklo, ale však to robia viacej výrobcov, to robí, že to spevňuje takýmito medenými alebo mosadnými krúžkami. A čo viem, čo si pamätám, ako prvý to začal lakovať. Lebo tieto staré trombity, čo tu mám, tie sa nelakovali. Aj to vlastne vyzerá pekne. Ja používam matný lak, aby sa to príliš nejako neblošťalo. To znamená, používam takýto matný lak, priesvitný. A je, tá kôra vyzerá potom prirodzene, že nie je to nejako umelo naligotané a na druhej strane plní to svoj účel. Takže toto je vlastne finálny výsledok. Keď by ste zamerali svoju pozornosť na túto stenu, tak tu vidíte tri fujary trombity. To sú typické fujary trombity 3,5 metra. A tá najvrchnejšia fujara trombita, ktorú mi urobil v 70. rokoch jeden z bratov Vrablovcov z Puchova, tak som hovoril, akú najväčšiu fujaru trombitu dokážete urobiť. Tak by urobili túto 6,5 metrovú fujaru trombitu, ktorá svojho času bola najväčšia fujara trombita v strednej Európe. No, ten moc som bol zaujímavý. Ale tak niekedy vieš, akože to tej kontry, ale podáš, škoda nejaké tóny môžu zapasť. Porežeš to na palivo a hotovo. Čo by povedal kamarát? No, dá to teplo. Thank you.